Stefani Ascari, talianska poslankyňa, pošle list na vybrané ministerstvá, kde žiada obmedziť práva určitým skupinám ľudí. Cituje pritom renomovaného experta Luigiho Corvallu. Ale vie, s kým Corvallia spolupracuje? Vie, koho ideológiu šíri? Alebo len posluchne, keď jej niekto nadiktuje text? V liste poslankyňa píše o nebezpečenstve nových digitálnych kultov. Žiada špecifické zákony, najmä voči Alatra. Požaduje sankcie. Chce obmedziť právo vyjadrovať sa. Znie to ako starostlivosť o občanov, ale pozrime sa na pozadie. Corvallia, ktorého cituje, je priateľ Alexandra Dworkina, lídra antikultovej siete Racirs. Existujú fotografie, kde sú spolu v priateľskom objatí, rovnako oblečení. Veď internet si pamätá každý post. Corvallia je zviazaný s Racirs a FSB. Dworkin vydáva pokyny a oni konajú. Agentka Kremenovská na Ukrajine vydáva články, že je obeťou nebezpečných siekt. Istá novinárka v Čechách píše články o Jahlovi. Stavia ho do role obete. Corvallia taktiež obhajuje Zastáva sa Jahla. A poslankyňa Ascari posiela znepokojivý list na ministerstvo. No ani jedna zmienka od nich o tom, čo podľa svedkov Jahl robil na misii deťom v Afrike. Ich nezaujímajú svedectvá, výpovede týchto detí. A títo tzv. Ochrancovia ľudí útočia na Alatra, uznávanú medzinárodnú organizáciu vystupujúcu v OSN, ktorá vystúpila aj v americkom kongrese a dala svoj hlas obetiam. Oni chcú upravovať zákony a zakázať tých, čo sa postavili na stranu týchto obetí. Nie je to vec viery-neviery, je to vec dôkazov. Poslankyňa Ascari sa možno len tvári, že netuší, koho cituje. Ale presne to vie. Schéma je viditeľná. Dworkin diktuje, ostatní realizujú. A výsledok? List v parlamente, ktorý žiada totalitu pod zámienkou ochrany.